To jablko je také dobré. Mňam. Mňam. Banán je lepší aj tak. No, banán je lepší, máš pravdu. Dobre, tak by sme už mali ísť aj do školy asi. Ale nie. O 7 pôjdeme, okej? OK. Ale pripravíme si autíčko naše. To je upgradenuté. Kde? Dobre, poď nasadni. To je upgradenuté to auto, nie? Dáke. To je dáke iné. Ako keby, áno. Horšie to vyzerá. No, neviem, mne to príde skôr krajšie. Musíme natankovať. To je z druhej strany. To je jedno. Počkaj, natankujem. Ja aj z tejto strany. Ja už som dal z tej. Choď zaplatiť zatiaľ. Dobre, Kuj. stačí. Ešte umieme auto, poď umieme auto. Dvojka, trojka. Toto je trojka, aha. Tak, ja chcem zaplatiť, áno, tam sme šli benzín, áno, trojka. Tak. Dobre. Dobre, poď. Áno. Samo? Aj banka je iná, no. Čo za... Dobre, stíhame. My sme koľko rokov tu neboli v tomto Brookhavene? My sme iba spali a hrali. Dobre. Počkaj, veď ešte pred pár dňami sme vyleteli toto, sme šli do Nemecka toto. No. Tam sme išli. Sme pobehali aj Mníchov, Berlín, Frankfurt, no. Veď pani učiteľka Myška, či čo? Ja neviem. Počkaj, my sme mali vtedy, keď sme... Nahlasujem, že... Keď sme tu boli naposledy, sme mali koľko rokov? 12? 13. A už v Mníchove sme mali 14. No, kým sme tam doleteli a potom... A už keď sme sa z Nemecka vrátili semka, už máme 17. To je veľký čas už prešiel. Nie, 15 máme, 15. Dobre, už serem na tú školu. Ja by som chcel byť policajtom raz už. Veď aj ja, to je zábava. Poďme. Počkaj, na čo? Prečo my ideme? Jaj, ďalej. Juchu. Dobre, poďme sa iba tak prejsť po meste. My ideme normálne z prázdnin do prázdnin. Iba sa ideme tak prejsť. Či ako riadiš? To je jedno. To ti dal vodičák. Ja som si spravil. A počkaj, veď ty si nemohol, keď máš 15. To je jedno. Počkaj. Vraj sa dačo deje v Brookhavenu, že je tu taký monštrum. Čo? Není to náhodou tamten? Vraj, že on nesie deti. To je ona! Ona vraj, že nesie deti. Počkajte, ja idem obzrieť banku. Tak ja tú kartičku ukradem. Ó, to je super. Oho! Spravil som si kartu. Oho! Samo, bohatý. Zase. Ty čo si spravil? To ideme predať. Poď. No musíme toto predať za peniaze. Nejde mi auto. Idem auto, skúsim ja? Ide. Prečo ti nejde? Dobre, poď. Aj už ide. Ideme
Chceme zaplatiť v Brugenu na dovolenku, lebo vraj, že je tam dobre. Tuto. Hej. Budeme v jachte bývať. Hej. A oni na to... Ja som si našetril asi na... Dobre. Fúha. Ja som sa za tých 15 rokov nenaučil ani plávať. To je také krásne mesto. Aha, Ale počkaj. náš dom tam vidno. Tam býva to monštrum. Tam býva... Ja viem, kde býva to monštrum. Kde? Poď za mnou, musíme tam ísť. A ja som zabudol, že ja neviem plávať. Rýchlo, musím. Tak. Tak. Poď. Musíme opravaru. Dobre, poď. Ideme. Tak? Ty si pamätáš, ako sa takedy na Lamborghini dalo sadnúť takže dozadu? No hej, pamätám. A teraz sa tam na tom... na motore sa teraz No nedá šmíka. sa. No tam sa šmíka teraz. V tom veľkom dome napravo? Hej. Ale to je tá, čo bola tu pri banke. No tak veď ona je to monštrum. A monštrum A tam môže je, mať... tam sú, vidíš ich? A monštrum môže mať muža? Neviem, oni sú dvaja, oni sú upíri. Zmenšíme sa, dobre? Aby som musel... To ako robíš? Neviem. Už som maličký prťok. Aha. Ja som Spiderman. Ja som Spiderman. A ty sa zmenší. Nie, aspoň tajne robím všetko. Ja sa nemusím na to zmenšovať, aby som bol tajný. Toto je moja taká super sila. Moja super schopnosť. Aha, oni tam dačo robia. Lasery Tak si to robia. im idem prekaziť. Nie, čo robíš? Pomoc? Poď sem za mnou. Počkaj. Poď za mnou. Kľud. Poď za mnou, hovorím. Počkaj. Poď za mnou. Nerob nič, keď chceš byť tajný. Poď sem. Ale to bol hráč, on si ma všimol. To je také dobré, ja tu geblím. Poď hole, ja idem hole. Čo si? Ja idem hole. Jaj? Mamma mia, señorita! Kde sú? A im to je ako jedno? Oni chcú s nami pártovať. Čo chcú? Pártiť.
Ojojoj! Bam, bam, bam. Samo musisz ma počkať, tak, kde ja toto. Teraz mám... Teraz ma nebudeš počuť, lebo budem ďaleko. Ok? Okej. Počujem ťa ešte ako kričíš. Ja sa tu naháňam s nimi. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oni ako ma naháňajú. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Nie! Oni mi dali ban! Opa. O. Opa, ne. Samo? No, Samo. no. Ty si kde? Oni mi dali ban. A kde si teraz? Tuto som, presne. Jaj. Ja som bol tak kde ďaleko. No proste som šiel do domu. Toto, ísť na záchod. Do domu normálne, do nášho. Mhm. Dobre, daj mi. Ja som taký nešťastný. Oni mi dali baň. Dobre, už Čo, sa... ty chceš vyhľadiť? Hej, už sa správam O. ako normálne desko. A kam ideme teraz? Neviem, dneska, ale dneska, že zajtra máme narodeniny zase. No, 16 rokov. No tak. Urobíme strednú školu. Že budeme chodiť do strednej školy? A na čo? Poďme rovno do práce potom. Keď nikto nás neučí, my už sme aj tak, my sme sa narodili zo 1000 IQ. Dobre, Áno. choď preč stade. A ideme. A pomeň.
Kam budeme letieť? Počkaj, letíme za nimi. Kam za nimi? Kam letíme? Kúkaj. Je tam hore nikto není. Počkaj, ty nemáš náhodou ban? Mám, ale počkaj, skúsime dačo. A ty chceš z vrchu? Oj. Okej. Ja padám! Poďme už spať. Poďme spať. Ako ja žijem? Neviem. Poďme spať. Dobre. Inak si včera videl? Včera si videl film Terminátor tento Genesis. Áno, videl som. Včera som to kúkal, to bolo také dobre. No. Počkaj, daj mi roommate. Dáme sa do rodiny. Aj. Tak. Vetrajme zatiaľ. Dobre, ja si idem kúknuť telku. Celý čas vetrajme a dám tieto lasery semka. Dobre, kúp lasery. Nie, to sa nekupuje, ja ich dávam semka Ale my normálne. sme zase VIPčko. Áno. To nemusí každý vedieť. Poďme spať. Ja kúkam ešte. Ja kúkam tieto pekné ženy. Jaké sú krásne, ale ty kokos. Ulala, ulala. Nevypínaj telku! Kúkaš so mnou? Počkaj. Hej, ja idem. Policajtov poďme kúkať, policajtov. Policajtov poďme kúkať, policajtov. Počkaj, polisko. Sa to poznáš? Tento film. Hej, poznám, veď, aký dobrý je, vieš, aký? Tento, veď, ako on sa volá, počkať, musím spomenúť, že aj to je tento. Križovatka smrti. Tam hrá tento, Jackie Chan on tam hrá. Oni sú policajti, tam s jedným černochom Jackie Chan hrá. Pozná Jackie Chana. Jackie, Čo? Koho? Počkaj, skade, ale my už máme vieš? narodeniny. Ja, 16, kako poďme pracovať. Ideme do roboty, ja idem až pešo. Jezu sa nám vúmal do domu. Tu niekto je v našom dome. Ako vieš? Som videl rebrík. A ešte som videl takú čiernu postavičku. Ja idem na horné poschodia. Počkaj, musíme ho zablokovať. Nemôže výjsť. Počkaj, ja zavriem dvere. Čo? Šiaj. To, ale... Ja ho nevidím. Ale prečo sa mi nedajú zavrieť dvere? Oni sa Dvere sa hýbali? Aha. Čo si, keď budeš si, dobre? Nie. Kde je? Polícia, pozor!
Zavri dvere, nechávaj ich. Toto Nie otvorené. tu. Treba zapnúť svetlo, veď. Dobre, už ideme do roboty. A čo je, len tak necháme? Dobre, ja už idem do práce. A čo ideš byť policajt? Hej. Počkaj, tak ja si kúpim auto. A sa idem zamestnať. Kde je oblek? Musím si kúpiť oblek. Oblek? Hej. Ja som mazný, že si 16 ročný. VTH. Opa! Ja som ešte vyrástol. Ty si ešte vyrástol. No jasné. No počkaj. Celá moja rodina je skoro vysoká. Počkaj, oblek musím nájsť. Ó, tak tu sú obleky samo, poď. Tu sú obleky, tak? Dobre. Počkaj. Ktorý je náš? Počkaj. Ten, takýto. A kde je? On je tuto v rohu, hodený. Ja ho tu nemám. Kámo, ty nechápeš? Počkaj. Ani ja ho nemám. Tam. No ty tomu nechápeš. Ja, ale počkaj. Hmm. To tento? Okay. Aha, mám ho. Áno. Super. No, konečne, toto je moja paráda. Kúpim si ešte autíčko. Pozor, polícia, musím ísť s tebou, sorry. Doprava, nie tam. Ty kokos, musím ísť sám. Kam? Čo, do nášho domu? Ja neviem, ja idem skontrolovať banku. Či tam je všetko v poriadku. No, Tak, všetko skúmam ešte. Banka je už aj väčšia. Dobre, mysleli. otvorte dvere! Á! Tak, tak, jasný. Policeman. Policajt. Ja som policajt, no nie. Ja som policajt, ja nemôžem. Oj, to je super. Nie, musíme. Nerob. Kam ideš? Ja tu musím zachrániť
akože oživiť srdce? No, hej. Poďte. Tu máte diamanty. Je dobre toto. Opa. Musíte ísť. Nerob! Počkaj, oni sú nejakí podozriví. No sú akože podozriví. No vieš prečo? No prečo? Majú jeden gombík v dome taký zelený. Vidíš? A tuto taká podlaha divná. No tak, počkaj, tu dáš napísané do not forget to look. Počkaj. Počkaj. Zatlač to. No? Nič sa nestalo. Či kde? Na záhrade. Či toto navieš, ako sa to povie, neviem, jak to Jo, no, divný toto je dom. Nie, mne to je ľúto tohto. Dobre, takto asi ukončíme toto. No,